V našej sérii videí venovaných osvetleniu inteligentného domu či bytu nemôže chýbať ani riešenie z IKEA. K dispozícii sme mali dva stmievače, jednu farebnú stmievateľnú žiarovku, jednu bielu stmievateľnú žiarovku a jednu žiarovku s možnosťou zmeny farebnej teploty. Takže najskôr vyskúšam možnosť stmievania tejto žiarovky. Tu sú katalógové údaje žiarovky aj stmievača. Stmievač je potrebné zložiť, vložiť do neho baterku a následne ho spárovať. Na spárovanie stačí priložiť vypínač žiarovky asi na 5 cm, stlačiť párovacie tlačidlo na niekoľko sekúnd, kým žiarovka blikne. Následne stmievací vypínač zložím. Funguje to zaujímavo natáčaním jednej časti voči druhej, pričom obidve časti sú magneticky pripojené. Všetky inštrukcie na ohľadne spárovania a prípadne odpárovania nájdete v manuáli. 6 krát, keď zapnete a vypnete žiarovku, tak ju uvediete do továrenského nastavenia, čiže s týmto ovládačom už nefunguje. Vyskúšam sadu regulovateľnú farebnej žiarovky so stmievačom. Stmievač môže ovládať niekoľko žiaroviek. V balení je stmievač, žiarovka a baterka s návodom, čiže treba rozobrať stmievač, vložiť do neho baterku. Keďže sme kúpili sadu komplet, tak je spárovaná, netreba ju párovať, inak by sa párovala ako v predchádzajúcom príklade s tlačením tlačidla na 10 sekúnd. Takže môžem vyskúšať, ako sa dajú meniť farby. Postupnosť menenia farby je na tomto kruhu, čiže keď držíte tlačidlo na jednu alebo na druhú stranu, tak sa mení farba. Tuto je ukázané, ako sa dá regulovať jas, stmievať alebo zosvetľovať. Trošku nám to kazí automatická regulácia jasu na kamere, ale z tohto je zreteľné, že sa to rozsvecuje a stmieva, takže zároveň pri nastavenom jase potom môžeme zmeniť farbu a samozrejme žiarovku zapnúť a vypnúť. V ďalšom kroku k farebnej žiarovke pridám ešte žiarovku, ktorá svieti bielou alebo žltou farbou, čiže neumožňuje meniť farby, len farebnú teplotu, takže spárujem ju s vypínačom. No a teraz vlastne môžem synchronne ovládať, pričom jedna žiarovka mení farby, tá vľavo, tá vpravo dokáže meniť iba farebnú teplotu. Vyskúšam reguláciu jasu, no a vyskúšam menenie farby, čiže obidve žiarovky vlastne cyklia svoje nastavenie, žiarovka vľavo cykli farby a žiarovka vpravo farebnú teplotu od studenej bielej po teplú bielu. Tieto cykly sú naznačené na obaloch týmito krúžkami. Není problém ovládať túto sadu aj mobilnou aplikáciou, avšak na to potrebujete takúto bránu, ktorú pripojíte k Ethernetu.